Uprostred nekonečnej egyptskej púšte leží miesto, kde čas plynie pomalšie. Oáza Siva. Zelený ostrov palmových hájov, obklopený pieskom a tichom. Miesto, kde sa voda rodí zo zeme a život pretrváva tisíce rokov. Siva bola známa už v staroveku. Práve sem putoval Alexander Veľký, aby sa v chráme boha Amona opýtal na svoj osud. Dnes tu ľudia hovoria vlastným jazykom, stavajú domy zo soli a hliny a žijú v rytme prírody, nie hodín. Slané jazerá, v ktorých sa nedá potopiť, horúce pramene, ktoré liečia telo aj myseľ a púšť, ktorá večer mení farby od zlata po hlbokú oranžovú. Siva nie je len miestom na mape, je to pocit pokoja, ticha a návratu k podstate. Oáza Siva, skrytý poklad Egypta, hora mŕtvych, Gebel al-Mauta. Hrobky vytesané do skaly pochádzajú z grécko-rímskeho obdobia. Sú dôkazom miešania kultúr, vier a tradícií, ktoré sa v Sive stretávali po stáročia. V úzkých chodbách panuje chlad a ticho. Na stenách sa zachovali maľby bohov, scény posmrtného súdu a symboly cesty do večnosti. Najznámejšia z nich, hrobka Siamona, je považovaná za jednu z najkrajších v celej oáze. Farby prežili stáročia, ako by sa čas rozhodol ich ušetriť. Počas druhej svetovej vojny sa obyvatelia Sivy v týchto hrobkách ukrývali. Vtedy boli mnohé z nich znovu objavené a odhalili príbehy dávno zabudnutých životov. Siva však nie je miestom smútku, je miestom rovnováhy, slané jazerá, v ktorých sa nedá potopiť, horúce pramene, ktoré liečia telo aj myseľ, púšť, ktorá pri západe slnka mení farby od zlata po hlbokú červeň. Ľudia tu dodnes hovoria vlastným jazykom, stavajú domy zo soli, blata a hliny a žijú v rytme prírody, nie moderného sveta. Siva nie je len cieľ cesty, je to návrat k podstate, k tichu, k histórii a k otázkam, ktoré si ľudia kladú už tisíce rokov. Oáza Siva, miesto, kde sa život a smrť stretávajú uprostred púšte. A ako to už všetci dobre viete, pomôžte tomuto kanálu rásť. Kanál sa rozrastie, ak tieto videá ukážete svojim známym. Napíšete koment a dáte like, ja viem, že tých videí tu je pomenej. A preto si dajte aj zvonček, aby vám neušlo ďalšie video. Na vyvýšenine nad oázou Siva stoja ruiny miesta, ktoré kedysi ovplyvňovalo osudy kráľov. Chrám veštiarne boha Amona. V
staroveku patril medzi najdôležitejšie veštiárne celého Egypta, porovnateľný s gréckym Delfami. Amon bol bohom slnka, stvorenia a božskej moci. Ľudia verili, že práve tu hovorí priamo k smrteľníkom. Kňazi tlmočili jeho vôľu prostredníctvom rituálov, symbolov a záhadných odpovedí, ktoré sa často dali vyložiť viacerými spôsobmi. Najslávnejším návštevníkom chrámu bol Alexander Veľký. V roku 331 pred naším letopočtom prešiel nebezpečnou púšťou, aby získal potvrdenie svojho pôvodu. Legenda hovorí, že veštiareň ho vyhlásila za syna boha Amona. Tým legitimizovala jeho vládu nad Egyptom a posilnila jeho postavenie ako božského panovníka. Chrám bol postavený z miestneho kameňa a orientovaný tak, aby zachytával slnečné svetlo v presne určených okamihoch. Dnes z neho zostali len ruiny. Steny poznačené časom, vietor, ticho a výhľad na celú oázu. No aj napriek tomu si miesto zachovalo zvláštnu energiu. Pocit, že tu kedysi padali rozhodnutia, ktoré menili dejiny. Chrám veštiarne Amona nie je len archeologická pamiatka. Je symbolom viery, moci a večnej ľudskej túžby poznať svoju budúcnosť. A práve v srdci púšte, ďaleko od sveta, sa kedysi hľadali odpovede na tie najväčšie otázky. Soľné jazerá oázy Siva. Tiché, oslnivo-tyrkysové plochy obklopené pieskom a palmami. Na prvý pohľad neskutočné, na druhý pohľad liečivé. Voda v týchto jazerách obsahuje mimoriadne vysokú koncentráciu soli. Tak vysokú, že ľudské telo v nej automaticky pláva. Stačí si ľahnúť na hladinu a nechať sa niesť. Bez námahy, bez strachu z potopenia. Soľné jazerá vznikli prirodzene vďaka podzemným prameňom a extrémnemu púštnemu podnebiu. Voda sa odparuje, soľ zostáva. Miestni obyvatelia veria, že kúpanie v týchto jazerách pomáha pri kožných problémoch, bolestiach kĺbov aj pri psychickom vyčerpaní. Okolo jazier rastú soľné krusty, ktoré sa trblietajú na slnku ako ľad v horúcom púštnom vzduchu. Najznámejšie jazerá, ako Birket Siva či Agurmi, sú dnes symbolom oázy a jedným z jej najfotogenickejších miest. Najkrajšie sú skoro ráno alebo pri západe slnka, keď sa farby menia od mliečnej modrej až po zlatú. Soľné jazerá Sivy nie sú len prírodným úkazom. Sú miestom ticha, spomalenia a zvláštneho pocitu ľahkosti. Miesto, kde púšť dovolí vode, aby ťa niesla. V strede oázy Siva vyviera prameň, ktorý spája históriu s legendou. Kleopátrin prameň. Kruhový kamenný bazén, napájaný prírodnou sladkou vodou, ktorá prúdi zo zeme nepretržite už tisíce rokov. Legenda hovorí, že sa tu kúpala samotná kráľovná Kleopatra. Dôkazy o tom neexistujú, no príbeh prežil stáročia a dal miestu jeho meno. V staroveku bol prameň dôležitým zdrojom života pre celú oázu. Slúžil na kúpanie, oddych aj ako miesto spoločenských stretnutí. Voda je číra, chladivá a má stálu teplotu, ktorá prináša úľavu od horúčavy púštneho dňa. Miestni veria, že prameň má očistnú a regeneračnú silu. Nie je to len miesto na kúpanie, ale priestor pokoja a spomalenia. Okolo prameňa sa mieša zvuk vody, šum paliem a pokojný rytmus života Sivy. Kleopatrin prameň nie je o veľkoleposti, je o jednoduchosti, o vode a o tichu uprostred púšte. Miesto, kde sa legenda dotýka reality a kde oáza dýcha svojim vlastným tempom.